Ahojte milí priatelia, vitajte opäť na mojom kanáli. Ako ste si už mali možnosť všimnúť, dnes začínam úplne bez make-upu a to kvôli tomu, že som sa rozhodla nakrútiť môj aktuálny každodenný make-up. Samozrejme, ten make-up, ktorý spravím, veľmi záleží od toho, ako veľmi sa mi ráno chce alebo ako veľmi sa ponáhľam. Ale myslím si, že viac menej je to každý deň podobné. Možno výnimkou je, ak skutočne mám chuť sa bavkať so šminkami a s tieňmi a podobne. Poďme teda začať, aby som nekecala príliš dlho. A samozrejme musím si moju zlatú milú ofinku dať z tváre preč, lebo s tou sa mi make-up veľmi ľahko nerobí. A na to používam takúto mega úžasne krásnu sponôčku. Prvá vec, na ktorú netreba zabudnúť, nech už si dávate akýkoľvek make-up, je UV filter, hlavne kvôli tomu, že slniečko svieti viac menej teraz non-stop. UV filter, ktorý ja momentálne používam, je tento od La Roche-Posay a je to 50. Pre mňa osobne je dosť náročné nájsť UV filter, ktorý by mi 100% vyhovoval, ale tento si myslím, že je taký v podstate neurážlivý a vôbec ho nie cítiť na pleti, čo ja teda preferujem. Mala som už aj nejaké UV filtre, ktoré boli skôr tie nie chemické, ale tie minerálne. Ale tie väčšinou bývajú strašne biele, mne to osobne veľmi prekáža. Hlavne pokiaľ chcem ten UV filter nosiť každý jeden deň, tak tá beloba na mojej pleti mi veľmi vadí. Preto som si povedala, že vyskúšam tento od La Roche-Posay. A myslím si, že veľmi pekne chráni moju pleť. Teda zatiaľ som sa ešte nespálila a to myslím si, že dosť veľa času strávim aj na slnku počas dňa. Ja totiž do roboty zvyknem chodiť pešo, aj keď je to také nevydané, ale moja robota je tak, že 15 minút odtiaľto, takže sa mi to zdá zbytočné chodiť akoukoľvek mestskou hromadnou a autom už to božne na čo. Takže si väčšinou pustím nejakú dobrú hudbičku do uši a tých 15 minút si odkráčam. No a keď vonku máme milión stupňov a slnko svieti, treba, aby tá tvár bola chránená. A tento UV filter si myslím, že nielenže je taký nezávadný, nemám z neho nejaké výražky alebo čo, ale taktiež dobre funguje aj pod make-up. A make-up, ktorý aktuálne používam, ste mali možnosť vidieť aj v mojich favoritoch. Je to tento od značky Erborian. Je to teda BB krém. A zistila som, že sa dá kúpiť aj v Marionaud. A Marionaud. Neviem, ako sa to presne hovorí. A tento BB krém sa mi páči kvôli tomu, že je výnimočne krycí a skutočne ho nepotrebujete veľa. Ja som si zobrala fakt iba trošilinka na prštek a ten teda dám na také, že trošičku možno nerovné časti, čo sa pigmentácie týka. Ako vidíte, tu na spodnej pere mám nejaké pigmentové neduhy. Čiže fakt iba skôr na tú strednú časť tváre. A ako vidíte, tak ten BB krém je totálne krycí, čiže naozaj ho nespotrebujete na jedno použitie veľa. Obyčajne si to ešte vlastne zapracujem prstami. Ale iba tak, že zľahka. Tak. A potom si zoberiem beauty húbku. Alebo tento Real Techniques húbku a pekne vklepkám do pleti. Ako vidíte, tak nesnažím sa ho príliš veľa dávať na tie vonkajšie časti, iba fakt, čo mi zostalo na tej húbke. Húbku rada používam kvôli tomu, že ona ako keby to krytie trošičku zmierni. Ja nemám veľmi rada také extrémne krycie make-upy. Chcem, aby jednoducho tá pleť vyzerala v celku prirodzene a akékoľvek nedokonalosti ešte potom vylepším korektorom. No a potom si zoberiem korektor, momentálne používam tento korektor. Dá sa povedať, že extrémne známa vec, je to od značky Maybelline, volá sa to Eraser. Je to veľmi dobrý korektor, pretože má dobrú kryciu schopnosť a tiež dosť dlho vydrží. Fakt, že večer keď sa odmaľovávam, tak ešte stále ten korektor tam je. Čiže ten si dám pod oči. Ja mám odtieň light 01.
A dám si ho teda na také miesta, kde by som ešte chcela trošilinku vyššie krytie. A opäť pekne vklepkám húbkou, hlavne teda pod oči. Ale čo týka očí, nezvyknem si dávať príliš hrubú vrstvu korektora, lebo čím hrubšiu vrstvu korektoru si dáte, tak tým viac sa vám bude zaliezať do tých drobných vrásočiek. A myslím si, že na to rozjasnenie aj takáto vrstva korektoru absolútne stačí. Občas si to ešte zoberiem trošilinku pod obočie, lebo ja mám tam také drobné žilky. No ale v podstate to je všetko, čo sa korektoru týka. Možno to ešte vylepším neskôr, ale trošičku nejakých nedokonalostí alebo čohokoľvek, čo pretrča, myslím si, že je to fajn. Potom, čo týka ešte nejakých takýchto krémových produktov, veľmi rada používam nalíčka. Tento produkt od Maybelline, toto je ich krémový blush alebo krémová farba nalíčka. A pokiaľ ma už nejaký ten čas sledujete, viete, že ja mám veľmi rada krémové produkty. A táto farba nalíčka nielenže pekne vydrží, ale ona je taká, ako by som to nazvala, jednoducho prirodzená, ale nemá nejaký že lesklý finish. Takže myslím si, že by mohla vyhovovať aj ľuďom, ktorí nemajú zrovna suchú pleť. Ale je to fakt iba trošinku. Nemá až takú veľmi silnú pigmentáciu, čo sa tej rúžovej týka. Je to veľmi, veľmi prirodzené. A teda rada si ju takto hneď potom, ako si dám všetok taký ten základný make-up, tak nahodím farbu na líčka. A občas, alebo teda väčšinou, ho dám trošinku aj na nos. Možno je to čudné, ale mne sa ten look takého toho akože trošku opáleného nosa celkom páči. Myslím, že je to celku také prirodzené. A potom niekedy aj na tejto časti tváre, aj keď mám ofinku a nikto to nevidí, ale keby náhodou zafúkal vietor. No a ďalší produkt, ktorý si veľmi rada dávam, ak nezabudnem, je tento produkt, ktorý ste už tiež mohli u mňa vidieť, a to je tekutý rozjasňovač od značky L'Oreal. Veľmi, veľmi výrazný. Už som vám hovorila, že to balenie je dosť na houby, ale ja ho akože nikdy si ho neberiem so sebou, pretože to balenie jednoducho na prd. A rozdialo by sa mi všade, takže väčšinou ho používam iba keď som doma. A rozotriem si ho teda na ruke. A zoberiem iba trošinku na rozjasnenie niektorých týchto častí. On je veľmi taký pekne prirodzený. Nemá nejaké výrazné trblietky alebo čo, ale veľmi pekne prirodzený. A dám si ho aj pod obočie, aj nad obočie. Samozrejme záleží od toho, do akej miery radi používate rozjasňovač, lebo viem, že niektoré dievčatá neradi používajú na čelo kvôli tomu, že sa zvyknú potiť práve v tej oblasti, alebo teda lesknúť, tak by som to povedala. Potom si zoberiem trošičku ešte na nožtek, ale nie na konček, iba tuto. A ak mi niečo zostane, tak aj na vrch pery. Ak nie, tak nie. Záleží od toho, ako sa mi chce. No. A ďalej by som prešla na oči. Jeden trik, ktorý som sa už dávnejšie naučila, čo sa očného make-upu týka, pokiaľ chcete mať rýchlo zvýraznené oči, je zobrať si hnedú ceruzku. Ja mám túto hnedú ceruzku od značky Pupa. Klasická hnedá ceruzka, taká mekšia. Čiže zoberiem si tú hnedú ceruzku a po vonkajšej časti môjho oka si s ňou iba tak jemne prejdem. Nemusí to byť presne alebo čo. Úplne, že to je jedno. Úplne, že to iba tak bachnem na to oko doslova. Ona je veľmi mekulinka, takže sa bude aj dať ľahko rozotrieť. Niekedy to zoberiem aj takže po celej dĺžke oka, záleží od toho, ako veľmi chcem, aby bolo to líčenie výrazné. No a potom, keď to už takto mám na očiach, tak si zoberiem tento produkt. Toto je môj veľmi, veľmi obľúbený produkt. To je od MAC. A je to ich krémový očný tieň v odtieni Groundwork. Toto používam úplne, že každý deň. Je to trošičku drahšie, ale myslím si, že to krásne vydrží. Fakt, že ja ho už mám asi pol roka,
a vydržal parádne, stále je teda nie nejaký suchý alebo čo. Čiže tento groundwork si vlastne iba natriem na oko, pričom rozotieram tú kajalovú ceruzku spolu s tým. A toto je taký veľmi pekný prirodzený odtieň. Napodobenie na tohto produktu by mohla byť od Maybelline, taký ten ich krémový očný tieň tiež v tegliku, ale tam myslím si, že lepšie sú tie trblietavé. Ja som mala ten On and On Bronze sa to volalo, alebo tak nejak. A ten bol tiež super, akorát, že to už je trošičku viac trblietavé. Toto je také, taký saténový odlesk, čo je veľmi, veľmi prirodzený. A takýmto štýlom to je strašne, strašne jednoduché sa ráno nalíčiť, lebo si zvýraznite oči, raz, dva, tri. A čo sa mi páči na tomto produkte je to, že ani sa nezalieza do toho záhybu nad okom, čo je super. A potom si zoberiem takýto štetec, toto je od Zoevy, je to ten ich pencil, štetec na oči. A ten tieň zoberiem aj pod oko. OK. Myslím si, že je to fajn. Tiež opäť záleží, že ako veľmi chcem, aby ten tieň bol výrazný, ale myslím si, že takto to môže byť. Dobre. No, a potom, keď už mám viac menej všetky takéto krémové produkty na tvári, tak si zoberiem púder. Pre mňa je to niečo nezvyčajné, pretože ja púder používam veľmi, veľmi málo, ale keď je vonku teplo a chcete, aby vám ten make-up trošku lepšie vydržal, tak púder je fajn. Ja mám tento už veľmi dlho a myslím si, že ešte polovičku v ňom mám. Toto je veľmi dobrý púder. Je to od značky Douglas a je to Invisilus Powder. Je to taký veľmi jemnulinký púder a je to teda taký ten priehľadný, alebo hej, priehľadný, tak by sa to dalo nazvať. Zoberiem si štetec na púder, tento je od Sephiroth, to už mám tiež 100 rokov. A trošku toho púdru si vezmem na tie časti, kde budem dávať bronzer. Čiže tuto, možno aj na stred čela, keby som sa veľmi chcela potiť. Na vrchnú peru, lebo tam sa potíme všetci. Trošku ešte možno na bradu. Čo týka toho korektoru pod očami, ja si ho nezvyknem pudrovať kvôli tomu, že pre mňa je to príjemnejšie nepudrovať si okolie oči, ale samozrejme záleží na vás, akú máte skúsenosť s nejakým korektorom. No a potom si zoberiem tento môj obľúbený bronzer. Toto je od značky Becca a je to ich Sunrise Waves bronzer, čiže tu máte bronzer v centre a na bokoch je rozjasňovač v odtieni opal. Čiže zoberiem si ten bronzer, ale zoberiem si iba tú strednú časť. A toto je štetec na púder od Zoevy. A prejdem pekne, vybronzujem pekne na líčkach. A keďže som si dala predtým púder zrovna na tejto časti, tak to znamená, že ten bronzer aj lepšie potom tak rovnomernejšie sa nanáša. A tento bronzer je ozaj taký, že ho môžete postupne, ako keby ten pigment sa tak postupne uvoľňuje. Čiže nestalo sa mi ešte, že by som si ho dala príliš, príliš veľa. Čo je možno, že aj fajn, lebo niekedy, keď je vonku leto, tak mnohí máme tendenciu to preháňať s bronzerom, myslím si. Ale vyzerá veľmi, veľmi pekne, veľmi prirodzene a aj dobre vydrží. Dám si ho aj trošičku na nos, akože som opálená, hej. A on napriek tomu, že si beriem iba tú strednú časť, tak on je trošilinku taký lesklejší, ale nemá nejaké, že kúsky glitrov alebo čo vôbec. Aj keby ste si zobrali z toho highlightera, bol by samozrejme ešte viac taký, že dewy, ale tak za A u mňa to vôbec neprekáža a za B nie je to také, že by sa to príliš ligotalo na slnku alebo čo. To by bolo. No a potom si zoberiem klasický štetec na vyblendovanie očných tieňov. Tento je myslím si, že taký, že crease brush od značky Zoeva. A opäť si ho namočím do toho bronzera a
prehlbím ako keby ten záhyb na oku. Tým pádom sa aj ten bronzer ako keby tak viac zžije s tým očným make-upom. A ak sa vám náhodou trebárs nepodarilo ho úplne pekne vyblendovať prstom ten očný tieň, tak takýmto štýlom to ešte vylepšíte. Myslím si, že to je taký dosť starý trik použiť bronzer práve v záhybe na oku. Čiže tak by sme to mali. Občas si potom ešte raz zoberiem ten ceruskový a niekedy to dávam aj na to spodné viečko. Niekedy, keď chcem, aby to líčenie bolo ešte trošičku výraznejšie, tak si dám aj hnedú ceruzku do tej vnútornej očnej linky, ale každý deň to nerobím. No, a potom si zoberiem takýto šteček. Toto je, myslím si, že štetec na korektor. A zoberiem si trošičku toho highlightera, ktorý je v rožku. Dám na stred viečka. Niekedy to lepšie funguje aj s prstom. Preto len s tým prstom je to asi lepšie ako s tým štečekom. Ale ten šteček ešte budeme používať, lebo ten vlastne tiež zoberiem do vnútorného kútika na rozjasnenie. Potom si vezmem takýto šteček. Toto je 1-3-4 Luxe Powder Fusion, opäť od Zoevy. A opäť si zoberiem trošku toho highlightera. A dám si to aj pod obočko. A keď mám náladu na trošičku viac výraznejší rozjasňovač, tak ho potom dám aj na rozjasnenie v tejto časti. Tento puder je fakt super v tom, že vlastne máte tam dva produkty v jednom. Máte tam aj ten rozjasňovač a aj ten bronzer. No a prejdeme na obočie. Obočie je jedna z vecí, ktorú asi najmenej rada robím. A produkt, ktorý celkom rada používam, pokiaľ nepoužívam taký ten púder do obočia, a veľmi rada používam aj ceruzku na obočie. Toto je ceruzka od značky NYX a to je taká tá úplne tenulinka. Na jednej strane má rozčesávatko a na druhej strane má taký tenulilinký hrot. Fakt iba maličkými takýmito pohybmi zvýrazním niektoré časti. Ja osobne nie som jeden z tých ľudí, ktorý by si robil to obočko také veľmi výrazne instagramové, alebo ako by som to nazvala. Čiže fakt iba prejdem po niektorých častiach, kde sa mi zdá, že mám trochu medzierky. A hlavne teda po tej vonkajšej časti. Ako vidíte, tam sú tie vlásky trošičku také rečie. Čiže tam mi to celkom treba. Ale opäť iba takýmito drobnými pohybmi, ako keby som naznačovala alebo vykreslovala maličké vlásky. Potom si to ešte prečešujem, aby som videla, že či je to rovnomerne alebo či mi ešte trošku treba. Pokiaľ ste človekom, ktorý si veľmi dá záležať na svojom obočku a chce ozaj, aby vyzeralo dokonale, tak sa zvykne používať tmavší odtieň na tej vonkajšej časti, ale ja si myslím, že realisticky každý deň sa vám nebude chcieť používať dve rozličné ceruzky na obočie. Ale myslím si, že ten rozdiel je dosť výrazný. No a keď mám obočko vykreslené do takej miery, že som s ním viac menej spokojná, tak si zoberiem tento produkt. Je to môj obľúbený gel na obočie, je to od značky Maybelline. Má to trošičku zvláštny šteček, dokonca mám pocit, že ho asi prestanú za chvíľu vyrábať alebo čo, lebo som ho videla vo výpredaji v DM-ke a už som si hneď kúpila ďalší do zásoby, lebo je výborný. Ono to obsahuje také tie maličké mikročiastočky, alebo ako by som to nazvala, microfiber. A veľmi pekne toto obočko zahustí. Niekedy, keď chcem, aby bol tento konček ešte lepšie zahustený, tak prejdem aj tak, že naspäť. Ono to vyzerá trošku zvláštne. Občas sa aj kúštik dostane. Ale takýmto štýlom to obočko vyzerá tak hustejšie. A moje obočie nie je veľmi husté. Naopak mám iba také, že dlhé, zvláštne vlásky na ňom. A už som si ich raz vyskúšala aj podstrihnúť. Ale dopadlo to hrozne, lebo potom som tam mala úplne, že diery väčšie ako predtým. Takže to nerobím.
Ale myslím si, že to obočko celkom pekne zahustí tento gelík. A ja si zvyknem tak, že dohora vyčesať. No a môžeme prejsť na špirálu. Predtým, ako ju použijem, tak si zoberiem klieštiky na myhalnice. A toto sú klieštiky od značky Tweezerman. Ja som toto kúpila v Profimede. Myslím si, že tie Tweezerman klieštiky sú veľmi dobré. Samozrejme, asi aj drahšie by ste zohnali. Ale tieto stojí tak okolo, čo ja viem, 10-15 eur. A sú veľmi, veľmi dobré. No a maskara, ktorú používam a spomenula som ju aj vo svojich favoritoch, je od značky Pupa. A volá sa Explosive Lashes. Vyzerá dosť tak, že by som povedala scary ten šteček. Je taký dosť nahusto a mali by ste pocit, že budete mať extrémne zalepené riasy. Trošičku sú možno zalepené, keď ju navrstvíte. Ale myslím si, že neviem, akože dosť zvýrazní tie riasy. Ale čo zvyknem robiť je, že v podstate ju dávam iba na vrchné riasy. Najskôr iba k tým korienkom, tak aby som zachytila všetky. Ako vidíte, tak hneď už aj dobre zahusťuje. No a čo zvyknem teraz robiť je, že ako si maľujem tie riasy, tak ich vlastne posúvam dovonku. Ako keby som ich vlastne maľovala do vonkajšieho kútika. Tým pádom to oko vyzerá také mandľovejšie. To je taký bambi look. No takto zhruba to vyzerá. Myslím si, že je fajn. Rada je nosím a hlavne všimol som si, že sa nejak extrémne neotláča, aj keď ja ju používam iba na tie vrchné riasy. No a čo som si tiež všimol, že vlastne aj keď ich takto namaľujem, tak oni počas dňa tak zostanú tak stále dovonka. Čo je super. No a na spodné riasy použijem moju super, mega, totálne obľúbenú maskaru a toto je od značky MAC. Je to ich Extended Play Lash. A pokiaľ skutočne máte problém, že sa vám maskara otláča na spodných riasach a chcete si dávať maskaru na spodné riasy, tak toto je moje úplne najväčšie odporúčanie. Samozrejme je trošičku drahšie, keďže je to MAC, ale totálne sa to oplatí, lebo ja ju niekedy nosím skrátka aj na vrchné riasy, keď sa mi nechce maľovať príliš výrazné riasy. Ale keď ju navrstvíte túto, tak dokáže pekne zahustiť aj tá. A čo je najlepšie, veľmi jednoducho sa odmaľováva. Odmaľujete ju normálne že teplou vodou, lebo to je taká tá tubing technology. A na spodných riasach sa vôbec neotláča. A na pery použijem tento produkt. Toto je od značky Maybelline, volá sa to Vivid Hot Lacquer. Ten vrchný rúžovkastý som dostala na vyskúšanie a ten spodný som si dokúpila kvôli tomu, že sa mi tento produkt veľmi, veľmi páči. Takže ak ste jedným z tých ľudí, ktorí majú radi takéto produkty, ktoré jednoducho dlho vydržia na perách, zanechá to takú stain na perách. A ja som to teda nikdy nepoužívala ani tak, že by som si to celé vymaľovala, lebo sú to veľmi výrazné farby. Ale väčšinou si to iba tak, že dám na spodnú peru. A potom to prstom zapracujem ďalej. No a potom, keď to už mám tak cca rovnomerne, tak si to ešte otlačím do servítky. A táto farba vám vydrží veľmi, veľmi dlho. Samozrejme záleží od toho, ako veľmi ste si ju dali na pery. Ale vydrží dobre, neni nejaká, že príliš lepkavá farba, neni úplne vysušená ako nejaké tie liquid lipsticks, tie ja nemôžem nosiť, lebo tie sú príliš vysušujúce. No a počas dňa, pokiaľ mi to trošku zmizne a chcem, aby moje pery boli na vrchu ešte viac lesklejšie alebo také šťavnatejšie, tak veľmi rada používam ešte tento produkt. Je to balzam na pery od značky L'Occitane, ktorý má aj vlastne SPF-ko v sebe. Opäť vyzerá veľmi, veľmi výrazne, ale je to vlastne priehľadný produkt. Skúsim si ho teraz do trošku navrch, že čo to spraví. Tiež je to také do červenkasta. A to by sme mali v podstate. Takto zhruba vyzerá môj každodenný make-up.
Dúfam, že sa vám takéto video páčilo, dúfam, že som vám dala zo pár tipov alebo inšpiráciu. Dajte mi vedieť, že aké produkty sú u vás absolútne nevyhnutné na každodenné líčenie, alebo ktoré z tých, ktoré som spomenula, máte radi aj vy. A ak by ste chceli vidieť ďalšie moje videá a ste tu noví, nezabudnite klikať na moju tvár. Tuto niekde sa objaví. Tiež ma sledujte na mojich sociálnych sieťach ako Facebook a Instagram. No a vidíme sa na budúcu nedeľu o 9:00 ráno. Majte sa krásne. Ahoj!